Riky, takže ako niekto, kto sa teda intenzívne venuje už roky investičným nehnuteľnostiam a na túto tému budeš zároveň hovoriť na Grow Club Top 10, tak čo je tu na aktuálne nové? Stále sa oplatí investovať do tých nehnuteľností a ak áno, tak do akých? Určite som zastancom toho, aby každý investor diverzifikoval svoje investície. No a ja som expert práve v realitných investíciách, takže určite každému odporúčam, aby do tohto košíka nedal všetky jablčka, aby to rozdistribuoval, ale hovoríme o tom, čo sa dá dosiahnuť na poli realitných investícií. Keď komunikujem so svojimi klientami, obchodnými partnermi alebo priateľmi a dopytujú sa ma na túto tému, tak zväčša to rozdelíme podľa toho, aký kto má vzťah k riziku. Či niekto preferuje slovenské nehnuteľnosti alebo zahraničné. To je možno, že také prvé rozvetvenie toho stromu. A potom je tam ďalšia vec, či niekto preferuje fixný výnos z týchto investičných projektov alebo pohyblivý a variabilný. Tak ja sa venujem flipovým obchodom. To znamená, že nakupujeme výrazne lacnejšie pod trhovú cenu, často na úrovni 20-25% pod trhovou cenou, modernizujeme a predávame to. Tento investičný model máme nastavený, že participujeme s našim obchodným partnerom, ktorý do toho dáva kapitál a my to celé zariaďujeme a potom sa delíme na dosiahnutom zisku. A na ďalšej strane máme treba zahraničné nehnuteľnosti, aj takého klasického rázu, treba nakupujeme apartmány v Dubaji alebo na Cypre, kde ešte očakávame nárast hodnoty cien týchto nehnuteľností a pripravujeme sa na budúci exit. Alebo zase máme treba veľký developerský projekt tesne za slovensko-maďarskými hranicami, 15 minút od Lvova, je to dedina Tornožnivety, ideme stavať 300 bytov, jeden hotel a 41 rodinných domov. Je to projekt už v intenciách 70 miliónov eur, kde aktuálne hľadáme ďalšieho equity partnera do našej partie. Aktuálne sa venujeme aj kolektívnemu podnikaniu a kolektívnemu nákupu nehnuteľností. A teda nehovoríme o žiadnych veľkých vkladoch, hovoríme o vkladoch rádovo možno od 5 000 eur vyššie, kde cieľom je, aby komunita ľudí kúpila zaujímavý investičný projekt, ktorý sa potom prevádzkuje a ak to bude vhodné, tak potom tento projekt chceme samozrejme predať. Každý si má možnosť vybrať a reálne si myslím, že stále reality je téma, alebo investície do reality je téma, ktorú by mal zvažovať každý podnikateľ, aby vedel ochrániť zisky, ktoré sa vygenerovali v rámci jeho podnikania.